Sedíte tu ako tie tri opice. Nevidíte, nepočujete a zrazu ste onemeli. A ešte ste aj osprosteli. Kde je moja paprika? U mňa doma. Hej, Mikita a Luka už ju doviezli. A čo robí u teba doma? Veď si ju mal odviesť. Áno, áno, ja som aj chcel. Hej, ale potom prišli tie, oni, neočakávateľné okolnosti. Aké? Nechcelo sa ti? No to by sa však dalo čakať. Ale nie, nie, nechcelo sa mu, jemu sa veľmi chcelo, že sa ti chcelo. Aj. Len ten blbec Julo chytil na hranici bez dokladov a nechcel ho pustiť na Ukrajinu. Presne. Odkiaľ si išiel? No odo mňa. Prespal u mňa. Prečo si spal u Jerguša? Máme kšiu postel? Hrali sme karty. Pračku. Nie, hrali sme karty. Karty. Okamžite vysyp, čo sa stalo. No, ženy. Ženy sa trošku nahnevali, že sme sa pokúsili dať dohromady Mikitu a Petru. Zorka, ale ja som o tom nevedel. Víš, lebo keby som ja o tom vedel, ja by ty som to nepočul. Ty buď ticho! Ty si veľmi dobre vedel, že ženia musí odviesť Papriku. Prečo si ho nechal vysedávať u vás? Nechcel som žalovať. Ale zrazu, aký charakter? Okamžite zmizni a nechaj nás samých. Von! Takže vy už ste aj babi dohadzovačky. Nie, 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 my sme si mysleli, že... Ak vás ešte raz prichytím, že robíte niečo na vlastnú pesť, skončili ste v biznise. Ty môžeš opravovať autá a ty predávať rožky. A užite si to. Vaše ženy sa určite potešia.